Poď, vysvetlíme si jeden princíp, ktorý pre nás bude mega dôležitý pri súčte zlomkov, záporných zlomkov. Toto si zatiaľ takto oddelím, lebo tieto príklady budeme riešiť až v ďalšom videu. Dôležité je, keď máme minus 2/3 plus minus 3/4, je to to isté, ako keby sme mali takto, že plus a to mínusko tu by bolo pred celým tým zlomkom. To už som vysvetľoval vo videu o záporných zlomkoch, kľudne si ho choď pozrieť. Každopádne, jedna dôležitá vec. Tuto nemusíš dávať zátvorku, lebo tie znamienka nie sú hneď za sebou, ale vlastne toto je v tom zlomku. Tuto musíš dávať, lebo to máš už pred tým zlomkom a teda sú tie znamienka hneď za sebou, takže ich oddelíme tou zátvorkou. No a všetko toto a toto je to isté a aj toto je to isté. Žiadnu úpravu som tam vlastne nerobil, len tu sme zase použili princíp, že plus a mínus nám dáva mínus, takže z toho máme toto mínus. Takže keď dostaneš niečo takéto, finálna podoba z toho je minus 2/3 minus 3/4. Dobre, to by si mal vedieť, alebo mala vedieť spraviť už len z toho, že vidíš, že tuto máš plus a mínus ti dáva mínus. Čiže tento medzikrok môžeš preskočiť. Ale môže sa stať, že budeš mať zadaný príklad aj v takejto forme. Takže tiež plus mínus, dáš si mínusko. Ďalej, zase podobný prípad, ale to mínusko sa nám objaví dole. Zase je to to isté, ako keby to mínusko bolo predtým. No a to nám zase dáva plus a mínus nám dá mínus. A posledná vec, keď mám záporný aj čitateľ, aj menovateľ, tak vieš z videa o zlomkoch, ktoré už som spomínal, že je to vlastne kladný zlomok, čiže ti z toho vyjdú normálne 3/4, no a predtým si mal plusko, lebo toto je súčet zlomkov, takže budeš mať takto plusko predtým. Takže prosím, nezabudni, vždycky si to skús dať do tejto podoby, lebo tá je najjednoduchšia a vlastne z tej si to zmeníš na toto. Keby si bol niekedy zmetený, nebol si istý. Toto je tvoja istota, že sa nedomýliš. Dobré, že si dáš to mínusko pekne preto. Ešte raz, keď sú mínuska v oboch, dáš to na kladný zlomok. Toto si ukážeme v ďalšom videu. Vidíme sa na budúce.